Ja som bola celý život taký smejko a každý ma poznal ako také usmievavé dievčatko, ale nikto nevedel, že keď som sama, veľa plačem, veľa som smutná, mám strachy, úzkosti, ktoré som nikomu nepovedala. A viete, prvýkrát, keď som sa toho dokázala zbaviť, tak to bolo, keď som si prečítala jednu knihu. Áno, Dianetika. Je to už veľmi vlastne známa kniha, ktorá sa predáva vo veľkom. A tá kniha, to nie je iba kniha, pretože je tam písaný presný zdroj všetkých, odkiaľ sa berú všetky tie negatívne myšlienky a prečo sa človek sám zmenšuje a uberá si sily. A takisto je tam opísaný postup, ako sa toho dá zbaviť navždy.